Tak sa pri novom videu. Toto video je súťaž o grafickú kartu Nvidia, GeForce GTX-160 a PC hru Watch Dogs. Jedná sa tu o to, o čo sa mi jedná proste. Jedná sa mi o to, že vám chcem prostredníctvom mňa ukázať túto súťaž, ktorá vlastne organizuje aspoň myslím spoločnosť Grunex. Ak sa milím, opravte ma vo v komentároch pod videom. Ja vám dám do popisu videa všetky stránky, o ktorých si ešte pravda, že povieme. <kým> Proste túto, toto video som natočil preto, aby ste sa o tej súťaži dozvedeli niektorí, ktorí sa o nej nevedia, lebo to je veľká možnosť vyhrať tú grafickú kartu NVIDIA a k tomu PC hru Watch Dogs vlastne o to sa tu hlavne jedná, lebo vidíme tu na Adena piersa z každej tretej strany, aj keď to nedáva zmysel, nevadí. No, ja som sa o tom dozvedel od TV, od hernej TV relácie, ktorá beží na Prima Cool. Určite už teraz polovica z vás vie, ktorú myslím. Je to pravda, že replay ona to zdieľala na svojej facebookovej stránke, tak som sa o tom dozvedel a hneď som sa chcel zúčastniť. <kým> Takže v popise videa budete mať facebookovú stránku replay, stránku, kde máte objasnené všetky pravidlá súťaže a tak ďalej proste. Máte tam prvú, druhú a tretiu cenu, ktorú môžete vyhrať, o tom si povieme za chvíľku. A budete tam mať ešte odkaz na túto hru, ktorú nájdete aj na tej stránke, ale aby, keďže ste lenivé prasce, s prepáčením, keďže ste leniví a vy si to nebudete chcieť na tej stránke hľadať, tak ja vám to dám do popisku videa a vy si na to kliknete, dáte like tejto stránke grunex.com a môžete hrať a zúčastňovať sa. Prvé tri výhry sú, alebo vlastne jediné tri výhry sú. Prvá výhra je NVIDIA GeForce GTX 160 a PC hra Watch Dogs. Druhá výhra je NVIDIA... Sakra, niečo mi lezie po ruke a je to vlas. A nie je to môj vlas. Neviem, koho to je vlas. Kurník šopa, nevadí. Druhá výhra je Nvidia GeForce GTX 160 a PC hra Watch Dogs. A tretiu výhru tam nepíšu, povedali, že sa máme nechať prekvapiť. No, toto je puzzle, to ste si už mohli všimnúť. Jedná sa tu o to pos pos posklada čo za čo najrychlejší čas postavičku Aidena Pearsa. Ja sa to teraz na rýchlosku pokúsim spraviť, aj keď neviem, či sa mi to podarí, ale ak sa mám priznať, podarilo sa mi to zatiaľ najrychlejšie za 9 sekúnd. Myslím, že je to veľký úspech, ale nestačí to, lebo viem, že to už niekto dal za 6 sekúnd, lebo som videl od toho screen a nebol to falošný screen, ako si určite teraz vás pomyslela, že verím nejakým debilinám. No, ja to asi neposkladám, lebo vidím, že tu márne klikám a som úplne z toho voláky. Hubble, haky, Toto mi vždycky trvá asi najdlhšie, aj keď vlastne ono... Á, už to mám vlastne, hm super. Takže ja to len tak poskladám, už to mám, neviem, ak sa mi to podarilo za 44 sekúnd, super. Takže môžete vidieť, ako má ten obrázok nakoniec vyzerať. Takže určite mi napíšte dol do komentárov, že ako rýchlosť ste to stihli vy. Prosím vás o pravdu, ja hovorím pravdu, že 9 sekúnd. Ono sa vám to automaticky započíta, musíte dávať si sa pochľubiť, to vám len dá na vašu na váš Facebook vlastne, že poskladal som nejaký puzzle postavičku 1 na pírsa za 2 sekundy. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď neviem, čo by sa vám na to malo páčiť, ale hlavne dúfam, že vám pomohlo a určite sa zúčastnite tejto súťaže, lebo fakt sa to oplatí, potom si môžete vlastne vo Dogs, myslím, vy, e, akože, vychutnať úplne na ultra detaily. Plus minus musíte mať pravda, že aj iné komponenty dobre, nemôžete tam mať nejaký procák jednojadrový 0,5 GHZ, GHz a ramku 512 MB, lebo potom by vám pravda, že ani tú grafiku nešlo dať do toho počítača, alebo pravdepodobne to je mobil a nie počítač, keď som toto povedal, takéto komponenty, ale nevadí. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. Ak sa vám to páčilo, hodte like, pekný komentík ak ho hodíte dislike, napíšte mi prečo. A ak chcete viac ďalších mojich videí, tak nezabudnite stlačiť na tlačítko subscribe. Alebo nezabudnite stlačiť tlačítko subscribe. A som plne zakoktaný, lebo je dnes skoro večer. Ďakujem za zhľadnutie a čus. Alebo čaute, pardon, pardon, čaute.